toto video bude pre teba úplne niečo iné, pretože Pán ku mne hovoril ku mne veľmi intenzívne. Je to prorocký odkaz k tomu, že Pán príde. Tuto v zošite mám napísanú celú správu, ktorú vám musím prečítať, pretože mi to Boh povedal, že teda musím toto video natočiť. Preto vec, že ty, kto neveríš a pozeráš sa teraz na toto video a hovoríš si, fúha, čo to je, tak vec, že Boh je pravda. On je cesta, pravda a život. A vec, že ak ty v tú pravdu neveríš, neznamená, že neexistuje. To je jedna vec. A druhá vec je, že ak tak veľmi ti je upieraná tá pravda, že teda ju nechceš vidieť, že ju teda ti je zastretá, že skrátka nechceš ju prijať nejakým spôsobom, stále si to nejako odôvodňuješ, tak to robí diabol. Pretože diabol presne preto, že sa tebe môže zmeniť život absolútne, sa snaží ťa oklamať a skrátka ti nedovolí, aby si tú pravdu vedel prijať. Uvažuj nad tým, pravda existuje a to je on. A teraz správa od neho, prorocká správa. Idem čítať, verím v to, že sa mi to podarí vám preniesť tak, ako to zaznelo. Hovorí o tom, že čo skoro príde. Že v jeho duchu povstanú mnohí. Prinesú i obete, pretože na svete bude nenávisť, bolesť a strach. Mnohí zídu z cesty, no ja im prinášam spásu a oslobodenie. Času bude málo, vyliatý bude duch na každé telo, strach premkne až do špiku kosti, vnímavosť na duchovné veci svet otupí. Narastať bude zúfalstvo, povstanú národy proti národom a kráľovstva proti kráľovstvám. Nebeské mocnosti budú lietať pomedzi ľudí, pretože uvoľnený môj duch bude a zároveň diablova sila. Duchovné mocnosti zaujmú zem ako potvory neodbytné, ako špina, ktorá napadá na dno a nasadá na dno a nepohne sa. Vreskot z ulic bude počuť, lebo vládnuť bude diabol dole, na zemi. No moja holubica, pokoja a mieru, či lásky bude lietať okolo, no všimne si ju málo kto. No napriek tomu povzbudí ľud a bude sa snažiť nájsť ochotné srdcia, aby hlásali môj príchod. Sadať bude na zúfalých, na slabých i zajatých, no na nich bude, kam ich cesta povedie, či do neba, alebo do pekla. V láske nájdete oddych. Pamätajte, v láske nájdete oddych. Len v láske, vtedy, v tom období, len v láske. Prídem skoro. Halleluja. Kela maradeste sema šechatema alanias as ema hanea sahre rararase. Moje kone už do pocu. Ježiš príde. A príde čo skoro. Už sa to blíži. Ja viem, že si povieš teraz fúha. Už prešlo 2000 rokov, odkedy sa hovorí, že príde skoro, ale vec, že sme teraz v posledných časoch. A naozaj sa ten čas kráti. A ešte jeho slova boli, a vojsko Božie je pripravené. Trúby znejú v nebi už. Bitka bude vyhraná pre teba až v nebi, pamätaj. Prinášajte mi obete, lebo je čas žatvy. Toto je odkaz od Pána. Halleluja. Ďakujem ti, Ježiš. Ďakujem ti za všetko, čo dávaš, Pane Ježišu. A ja sa modlím teraz v tomto momente za všetkých ľudí, Pane, nech títo ľudia, ktorí sa na toto video pozerajú, nech to príjmu, Pane Ježišu, a nech si ju naozaj uvedomili v duchu a v pravde, že ty si a že ty prídeš čoskoro. Amen. Halleluja. Ďakujem ti, Ježiš. Šera maredas. Ketamane aniasa. Ďakujem ti, Ježiš. Buď mocne požehnaný a neži už pre tento svet, ale ži pre toto, čo bude hore, pretože pre ten život, ktorý bude vo večnosti, pretože toto, čo žiješ tu, je len taký maličký zlomok, ale toto tam, to bude večnosť. Začni tráviť čas rozumne. Uvažuj aj nad slovom, nad Bibliou, nad prítomnosťou Ducha Svätého pri tebe.
nad vzťahom s Ježišom. Maj sa krásne. Amen. Haleluja.